Hej, Rub, čaute, zdravím vás, opäť vás vítam vo Furiene, ty kokos, vôbec nemôžem. Zahral som si nejaký absolútne random server, ešte tu vidím tohto hráča Siloperk a myslím, že ho poznám, ty vole, je tu cheater a je to úplne uriti. Dal som si meno najlepší, aby som bol najviac trápny, boha. Vybrať zbraň, ty vole, no čo si idem, no tak to je jasné. Čau. Tak tomu som dal, no to je trtko. Mám proste speedhack a to potom rýchlejšie aj one hituje. Ale ja si ho uhrám. Na mňa nemá, takže počkaj, ako ste... Počkaj, som čo teraz ako... A ďalej... Fankolo CT majú super knife, tak poď. Boha. Čau, vôbec neviem ako tento bol dosť trápny, ako first kill, čau. Ja si počkám, lebo keď pôjde ten rýchly, tak ma uhrá. Toho Siloperk normálne poznám. Keď som si dal meno Flame, tak by ma možno poznal. Ale neviem, skáľ poznám, ty vole, kde to hrával? Na Epic Zone? Ty vole, neviem je jedno. Mám hovoriť. No poď. Ježiši, ty. Oh shit, ten má najväčšie šťastie, chlapec. Úplne som ho mal už. Dnes tu skáče, ty vole, a pritom nemá šancu. Ja nechápem. Na čo skáče, keď je mŕtvy? To nás nemôže zabiť sám. To je úplne jasné. Tá veverička, to je ten so speedhackom. Aha, nie veverák, jasné. Aha, on je CTčko. No nič no. Reklama. Jedna aktivácia, navždy získaš výhody. Ty kokos inak, ale game size má také tie VIPčka, ale to už fakt tie VIPčka sa aj tak všeobecne dajú fakt využiť. Ty volá, on niekde campy a ešte fakt 30-35 to už musí uhrať, speedhack. Tí VIPčka hrozne veľa stoja. Ty vole, neviem, kde je druhý plant. Aha, som si myslel, že tady prejdem. To nemáme šancu defnúť, či defuznúť. Aha, Bčko je tam. Takže som to dosť vyfailil. Už to počujem. To nemám šancu. Keby som teraz začal defuzovať, tak už to nemám. Kokos, poď podo mňa. Ešte tak, ty vole, vylakčil mi. Ty ho som mi nehitol, čože? Aha, ono mu to už nedalo damage teraz, tak to je jedno. No nič, to je jasné, že si berem toto a dám si USPčko. Celkom pekné USPčko. Taká dobrá zbraň, to páči. A to je trtko. Ty drbo! Ja som úplne trafil 69 damage, to som vedel, ty ja by som rozbil na ďalšiu. Ale som nemal tú strelu posratú. On to úplne uhral. Ale tak, to bolo trapné. Proste homing hodil a môžem ho srať. Škoda, že tam hrá ten so speedhackom, no ale počkaj, ale on je to veverák. A aj tá veverička, oni majú obidvaja speedhacky, nie? Hej, oni majú asi také normálne meno, to sú nejaký taký... to je knife, ty vole. To je z toho jedného... ty vole, ja nepoznám vôbec túto mapu. Ja vôbec neorientujem ako vy. Ty vole, to je čapák, to CTčko. Oh shit. Došli ti náboje? Oh shit, niekto ma to úplne najviac spomalil a zobral mi jedno HPčko, to som skončil práve. Impact. Chlapci, kvadra to nie je, ono to je trtka. Ja mám. Aha. To je debil. On to nabije za sekundu, ja to poznám. Samozrejme som mal speedhack, hej, to mal každý, ty vole. To nabije minigun na 1 sekundu, lenže nemá náboje, no, čapák. Nemal som ísť do ňoho. Triple kill, videli ste to. Vôbec na mňa nevedeli. Čo si, veď to sú... Ježiši bože. Ako môže niekto takto hrať? Ja to ani neviem hrať poriadne. Lebo, no, tak vedel som to hrať, ale... To vôbec teraz akože... Už som to hrozne dlho nehral, proste vôbec nehral ani CS-ko, ako keď mám chuť, tak si to rýchlo len zahrať na 10 minútiek, toto len čo točím a proste... To sú takí hráči, že ja neviem. Ale idem si rozhodne kúpiť knife, lebo tento knife, to je hrozne pekný knife, to sa volá Invisible tento knife. A to je hrozne pekné. A modré, normálne to býva, modré, neviem prečo to je také trápne biele, boha, nechápem, kto už nafarbil skin. Pekný modrý skin, boha, takýto. Úplne na tento knife sa rozhodne proste oplatí kúpiť taký fajný modrý, nie? Ty vole, akože niekto taký lamer, na čo tam zastal, ja nechápem. Ešte kto ho strieľal, tak zostal.
Ten Glock sa mi tiež páči, tyhle, to je taký úplný. Toto je akože zmenené, to UMPčko? To je netrapné. Toto sú tie zbranie, ktoré ja nemám rád. To proste, čo vyzerajú úplne rovnako, len ty kokos, ja neviem ako. Vôbec sa mi to nepáči nejako, nič mi to nie je zaujímavé. Ja čo mám CS-ko vlastné skiny, tak akože ja mám úplne zmenené. Úplne všetko zmenené, každý jeden skin je úplne randomný iný, okrem AKčka. AKčko je takéto klasické z Gamesize, čo máte ten zásobník taký, čo to máte dva zalepené pásko a iba prehodíte, to sa mi hrozne páči, to je tak úplne klasické. Vážiš, toto čo bolo? Ale ja to robím, musím uznať, lebo vybrať knife, combat knife, pridáva plus 20% HP? Axe knife, ty to bolo tak jasné, že chcem axe knife. To je na tom Gamesize bol taký, podľa Gamesize majú tento server spravený, je to vidno. Dúfam, že sa aj nedá pokladať bomba 30 sekúnd, to je najviac prosto, že to potom, tá hra je úplne ovplyvnená tým, že sa proste nedá. Čau, vôbec neviem. Vedel som, že ma hitne. 112 HP, vidíte to? Tu si počkám a hneď tu niekoho zabijem. Hneď ako vojde. Tvoj tým môže plantnúť bombu. Aha, takže tam je tých 30 sekúnd. Aha, tento ma nevidel. Tento ma tiež nevidel už určite. Do prdele. Tak nám to už tíká. Double. Prdele. Do prdele, nevadí. Nie, tam je ten... Triple, čaute. Triple, čau. Ja nechápem, že som mal... Aha, 240 som mu dal záda jednému, nie? Hej, tomu som dal záda, hej, už viem. Ale defusuje rýchlejšie. Ty vole, ale čo robil ten? Aha, tam už nikto nebol, ja som tam nemal hečko. Škoda, no. Počkaj, toto chcem, toto je ten oný. Frost. Normálne sa mi páči tieto servery, ja to začnem hrávať, tento oný. Toto je úplne... do riti. Aha, som myslel, že to hodil homing, ja som už skákal, som čakal, že to pôjde klasicky za mňa a nič. Aha, som si tam predsa len dal ten pomič. Počkaj. To je... Ja som si myslel, že ten čo letel, že som už zabil, ale som dal len 58 damage, lebo som mu dal taký hrozný damage, mu to vystrklo tá krv, ale ja som si myslel, že som zabil, lebo tam, tak neviem prečo mi to tak prišlo, a vlastne už viem, lebo hore tam ukázalo niekto zabil, nejaké iné CTčko zabilo a ja som si to automaticky tak, kokoza. Aj tak by som ho nezabil, lebo ten trpko tam už bol, no ávo, ak zabijem AWPčkom toho, oného, dosť cheatera, tak budem točiť video 30 minút. Tak ho zabijem z prvej. Tu si to vykempím. Tak poď. Fakt 30 minútové video, ak. Ale to musíme mať hrozne dobré reflexy na toto. A tam hádzal hečko. Už som chcel ísť na tú krabicu toto vedľa, ale... Aha, dabáč, je tu skok. Posia, no. No, posia. Ako... Bedrich, ježiš, no čo, no... No milujem, keď je niekto posledný, ty vole, a zdržuje kolo, ktoré budem, ešte 4 minúty, hej, to kolo je proste. Je tak dosť dlhé kolo, asi tu nechápem prečo vôbec, je to až také dlhé kolo, hej, lebo niekedy je trápne, no dobre, nezdržoval to až tak uznám. Idem do nich, inak ale ja nemám zlé skore, 8-5, ja som si dosť uhral, musíte uznať, na to, že som nemal ani bombu, tak som dal 8 kg, no z prvej. To prdele. A to som posral. To som ani nechcel skákať, lebo to keď skočíte tam pri dverách, tak to rovno tam sa zachytíte do prdele. Mali mi tam helpnúť, posrať. Počkaj, toto bolo to AKčko, nie? Ktorý to má? Ježiš! No to... Nie, nebolo to ono. Ale to je tiež pekné, to je také klasické. AKčko. Čo ten... Ježiš, no posral som teraz toto kolo, nevadí. Dúfam, že to vyhrajú naši. Nevyzerá to ešte nejako. No 4 mŕtvi, no ale nás je viac o 3. Takže v pohode. Dobre, zabili sme.
Zabili sme. Nejaký veverák. Počkaj, to nie je ten, čo... On má speedhack, nie ten veverák. Veverák to musí uhrať. Pá, 4 minúty. No jasné, bože, to je trapák. Bože, ona nevie ten speedhack používať, ja to nechápem. No, to bolo úplne easy pre neho. Jež, to je čapák. A uhral. Bože, prosím. Uhraj, lebo... Aj ježiš, to čo... Ježiš, to je čapák. Fakt nevie používať ten speedhack. Prosím ťa, no, musel zabiť tam ten... Neuznávam cheaterov, ale priznajme si, hej. Každý z nás by chcel mať cheaty, každý z nás mal cheaty, teda väčšina mala cheaty, ja mám tých oných a neukazuje mi, že nemôžem pokladať 30 sekúnd. Nepoznám to, no ne, ako rýchlo sa sem dostanú CTčka, tak ja som tam vybehol, ty vole, a zabil ma tam aj to minulé kolo, proste som to nevedel. Ty vole, ten trtko sa sem postavil. No to som vedel. To on ma nevidel. A on mi to len jeden damage, nie, 21 mi dal vlastne, lebo mám tento knifík. Bože, už je to tento. Dúfam, že ma nevidel, tento som sa kúsok pohol, mám taký pocit. Poď, kúsok prejdi, Ježiši. Videl ma? Nevidel ma. Ale už počujem druhého. No, vlastne toho som počul. Idem za ním. Ty vole, to som mu delal záda? Yes. Kokos, som bol úplne spomalený, som nemal šancu uhrať. Nejak dobre. Detected by Steam Changer, bože. Som sa ho chcel hrozne vyžrať. No idem si položiť tú bombu. Kde sa to musí položiť? Stíhame položiť? Chcem ju hrozne položiť. Ale som ju ani nepoložil. Dobre, nevadí mi. Pretože... To čo je za granát? To som si ani nevšimol ešte. To je žiadne také oné. Kokos to zrektili. Tam mi sú také hečko hodil. To čapák. To on zabil. Ja, ono je to fankolo. Jasné, bože. Takže čo ty vole, to je. Ten do ňo. Bolo easy, to som pochopil. Že teraz je fankolo, ty vole. To je Richie. Bože, ako sa mi môže stať takáto vec. Ježiš. Ježiši. Najviac by som si uhral celé kolo. Nie, ale som si to fakt chcel zahrať. Ne, že by som si uhral, to sú keci len, ale... Ja som si to chcel fakt zahrať, lebo to je dobré kolo, toto fun. To je úplne dobré. A hlavne za CTčka je to dobré, to mám úplne rád, lebo ja si vždycky uhrám s tým knifom. Fakt akože... Aj bože. Toto CS-ku už mám som si stiahol nové zase už 4 krát asi, ty kokos. Odtedy, čo som prestal hrávať a nemám tu ani nastavené nič poriadne, nič config, nemám nič podľa mňa upravený. Ani z Perilogu tu nemám vlastne nič. Ale nechce sa mi to robiť, nechce sa mi to robiť. Je mi jedno. Mám si svoje. Ale z Periloga, boháča, tak z Periloga som ja vedel robiť. Do CS-ka, bohá, to som si išiel svoje. No, ja nechápem prečo, ja som sa zase to tento trtko, no ten siloperk, to zase zdržuje, ja nechápem, na čo to zdržuje, ty kokos. Tak idem do nich, nie, ty kokos, alebo si počkám niekde a už neidem do ňo, ty, ale už, keď to traja chaseujú a on si bude, no, ježiš, to je trtko, no a teraz ho zabijú. To je jasné. Nad malo VHčko. Nechápem, ako mohol vedieť, že tam je. No nechám tak, berem si onu a berem si Deagla, ktorý vyzerá dosť trapne. Mám ho. Teraz nech ako vyjde. Dal som mu damage. Ona je dobrá. Ešte to je ten trtko. Som ho počul, ty vole. To je v prdeli, to má hrozne série. Je mi to jedno síce. Nezáleží mi to na tom tak, ale ja som chcel som si dať proste aspoň 1 kill. A hrozne ma série, že mi to neumožnil. Ale ja chcem tu onu, veď toto je úplne dobrá zbraň proti tým furienom. Veď keď na vás ide rovno spredu, tak to musíte zabiť. No aha. No to je trtko. Idem senka hore a nezabijem ma. Čau, no nevedel.
Bože, aj tohto urám. Bol som hrozne blízko. Dal som mu 12 damage. Neviem, či pri tom prvom vystrele, alebo pri druhom, ale v pohode som mu dal. Dám si klasickú USPčku. Aj šiši. Ja nechcem hneď zomrieť na to. Ty vole. Viete, kto ma zabil? Viete, kto ma sprvej zabil? Ja inak zabil som tam, lebo som ho videl v tom onom, ako som skákal, tak som si všimol, že tam podo mnou zastal, tak som tam hneď strelil, ale kokos, inak som tam vôbec nevidel tohto, čo tam okolo mňa lietal. Vôbec neviem, kde bol ako. V takej rýchlosti mal, čosi. Chcem nejaký knife iný, ty vole. AP, ty vole, to ti dá 10... Také tam combat knife. To mi dalo 10 armoru, AP, hej. AP je armor. Fakt. Počkaj, ale AP asi je armor. Toto v CS-ku, ty vole. No to je jedno. Som zblbnutý z LoLka. Ale tento knife je celkom dobrý, sa mi to páči. Taký ako vyťahujem, pozeraj. To je drsné. Bože, to je trtko. Počkám si tu, lebo už... No, toto je... Yes! Presne som vedel, že sa mi toto stane. Že ten trtko pôjde. No teraz už idem. Som vedel, že dám. Keď sa netrafil druhýkrát, čo sa mal trafiť, to bolo už dosť easy. To som vedel, že to dám. No Siloperk stratil bombu, kde to bolo? Videl ma? To on ma videl, nie? Nevidel? Počkaj, nám to už tiká, ty vole. Už nám to tiká, ty vole. Tohle, Siloperk stratil bombu, ale aj uhral, hej? Nechápem, som myslel, že zomrel. To je posledný? Nie, ešte traja, takže pohoda. Nestoj, Siloperk, bože, pohoda. Nemajú šancu, ja mám hečko, to si uhrám ešte. Trafil ho, neviem prečo to nešiel. Ježiš, úplne som si uhral. Koľko som tam dal? Multikill, proste multikill, čaute. Vôbec neviem. Antifurien náskok. Proste s tou bombou 30 sekúnd to radšej by mali dať proste zvýšiť ten náskok tých CTčkárov a nie je jedno, radšej budem stáť za Furiena viac, ako keby som nemohol plantnúť bombu, to je riadna blbosť. Lebo ten rush je niekedy dobrý a proti tomu rushu sa dá zabrániť. To sa proste dá. Ja to viem. Proste to sú také oné, ježiš, ja nechápem, ako to, že niekto vymyslie takú sprosto, že 30 sekúnd z kola. Keď majú, hej, keď sú takéto dlhé kola, tak je to ešte OK. Ale ty vole, na Gamesites je kolo minútu 30 a 30 sekúnd sa nedá plantnúť bomba a 30 sekúnd do konca kola, neviem, či nie je taký oný, že sa nedá oné plantnúť. Čo to je? Počkaj, nie, aha, vlastne to je OK, lebo to je, že nemôžu byť CTčka na plátoch, hej, takže to je OK, ale proste tých 30 sekúnd, to vás ovplyvní hrozne. Vlastne počkaj, na tohto idem, veď tento čo? Kde je? Aha. To prdele, musím použiť onu. Uhral som ho našťastie, posral som, mal som skočiť. Mal som len hodiť za tú krabicu, no len som nevedel, či on pôjde, alebo nepôjde, no ale mal som hodiť homing. Ale ja vždycky hádžem impact, to je hrozne trápne, keď nehážete impact. Proste, ale impact je hrozne dobrá vec, to väčšina hráčov hádže impact a homing, impact a homing, to sa ale nehádže. Ako impact je hrozne dobrý, keď viete, keď to dlhšie hrávate, tak potom to triafate, ja to už ani tak neviem, ale som to vedel hrozne presne hodiť. No. Homing, boha, no to sú také granáty, že to je hrozne čapácké, ja som v živote nepoužíval homing. To vám hovorím ako, bože no, oh shit. Som vedel, že zabijem. Dúfal, že... Tyhle, zoberiem asi ten. Ten je mŕtvý. Jasne, som myslel, že je na jednu, ty kokoza. Mi ho normálne vyžral. Dobré, no, aj ja by som vyžral. Prdele. Spomiem, kde to je.
Silper sebral bombu, fajne on. On je dobrý ten. Tak nám to uštíká. Dobrá, ja som nevedel, kde som, ty kokos. Stále som prichádzal, ty vole, ja nepoznám túto mapu poriadne, tak... Ale počkám si, tu niekto pôjde, hneď si mu dám záda. Už ho počujem. Čau. Proste vôbec neviem, títo hráči. Už ešte traje sú, kde sú tí traje? Čo sú... AFK na spawne? No, tu je nejaký. Aha. Trtkáči vybraní. Aha, už sa nedá hitovať, ale zabiť, no. Á, fajne, dobre. Uvidíme sa na ďalšej mape. OK, už sme na novej mape, je to klasická 2006. No, fankolo, hneď z prvej. Mám ho. Hečka tu nie sú, či? To by bolo trapné, nie? To je trapné, hečko nejde používať, ani to je úplne trapné. Ak sa máš niekto bráni, hodím ho hečko, a to by som ja sám nechcel, neviem to robiť. Ty vole, ja som spravil chybu, že som ho netrafil, keď som išiel zozadu. Hrozne som spravil chybu. Som mal uhrať. By som ho zachránil, ale nie, mi to je jedno ako. Takže som rád. Inak, ale tú minulú mapu som mal 20 kg, boha, uhral som si svoje. Tuto ja vždycky hodím na tejto mape. Tuto niekde do tohto časti. Tu keď niekto ide na začiatku, ho vždycky zabijete, to je to úplne lamerské. A tuto idete potom. Tu keď niekto ide, tak ho vypnete. Ja to vždycky takto robím. Tu niekto bude, no ale idem do textúry, je mi jedno. Neviem, či to môže, ale... Táto textúra je hrozne OP. Tunak. Plantuje. No. Tak nám to uštíká. No už pôjdu, aha. Ja ho zabijem hneď. Nezabijem ho hneď. Som myslel, že pôjde k tej bombe. Chce to vybuchnúť, ale... Keď tam pôjdu dvaja, tak to určite... No, tak idem do nich. Prdele, to je najhoršie. Ja som mal použiť radšej, lebo už... Á, to je jedno. Ale mám bombu, idem rovno na oné. Nemajú ma šancu zabiť. Toto keď zabijete, tak ste dobrí. Pri tom lete toho Furiena. Aj keď mi sa to stávalo, také headshot, jeden headshot, proste jeden náboj headshot, tak to ste dobrí. Počkaj, ho nevidím. Hrozne by som ho chcel zabiť. To je ten siloperk, on je dobrý kúsok. No tak ten je mŕtvý. No ja si tam hodím hobbing, ak ho nezabije, zabil ho. Haden ho zabil. Chcete mi povedať, že tu sprve nemôžem položiť bombu, hej? Tak to hečko je kúsok trápne položené, no. To je trtko, uhral ma. Toto neznášam. No a idem si zobrať nejakú zbraň poriadnu. To má 400? To čo je? No chcem akačko. Tak poď. Teraz som ticho, lebo sa sústreďujem, ale... Nemá ma. Nemá šancu na mňa. Vždycky si pozerajte za seba. Väčšina killov je proste záda. Vždy. A ten siloperk je preč. Aha, veď oni sú traja, ježiš, tak to... Ja sa tu sústredím, ty vole, kedy na mňa niekto vybehne, ty vole. Prestrieľam, nemá šancu. Nemá šancu, no tak toto ak by dal, tak to je dobrý pánko, ale už si toto vykempí ma. Nemá šancu ma. No ty vole. Neviem ako ma zabil. No, to je čapák. To je čapák, tento CTčko. To mal už uhrať. On nás uhral? On nás uhral? Neverím. On mňa nemal uhrať, ja som to posral. Čo ja nedal? Ja nás uhral. Z prvej nás uhral a rozbil a ja si čo hovoril, ak tento nás uhráva, tak nemôže to uhrať a z prvej nás uhral. Zoberiem si M4.
Svek sám to vyhral, no akože nie. To som ja len posral, no. Ale proste hej, no. Proste to uhral, ale. On tam nič nerobil, len to tak stláčal. Skákal a stláčal. Aj stále to uhrám. Stále si uhrám killy. Teraz sa bude dveriť, teraz pôjde svoje a... takže dobre. Takže toľko HPčko dole. Ma zabije hečko a zoberieme 93 HP, tak má to dosť na série. Ty trtko. Asi si myslel, čo? Boha, ako môže niekto hádzať normál granát? Asi o tom nevie, no. Počkaj, toto čo je? Bože, som myslel, že nejaká nahá ženská, ty vole, nejaká modelka, ty vole. Jaj. Ani sa nemusím pozerať, nikto si na mňa neskúsi, siloper, kde by si ten, no, pozri. No to som mal strafiť, no. Ale mám tu posratú M4 a tá s tlmičom hlavne, že neviem, ja som znal tlmič, ty kokos. No teda. Bez tlmiča, no, lepšie to mierí, no ale s tlmičom je to také, že lepšie dávate headshot, lenže na furienoch asi nie. Len na normálkach. Dúfam, že teraz pôjde po mne. Sa väčšinou tak robí. No ale... Dobre, on je na Ačku, ja som tu. Si to musím uhrať. Ja si to vykempím, nie? No ale 3.20, ježiši. To má série, že proste tak dlho trvajú tie kolá. No nič, dobré, aj tak už budem končiť videjko. Jasné, že to nebudem hrať 30 minút. Nezabil som predsa toho cheatera. A nechcem robiť ani také zbytočne dlhé videjko. Ale nejak ma to začalo baviť. Tak ale spravím ďalšie videá, no. No, tak nám to už tíka na Ačku. Daj čapak. Co to neuhral na mňa. Ja to chcem defusnúť. Ja to chcem... No to je trtko, ja mu hodím zbraň. Tak nič. Chcel som hrozne hodiť zbraň, lebo to vám potom prestane defusovať a to je najlepšie. Rachot, to sú tie najlepšie hlášky. Vieš, přidej, rachot. A ideš si svoje. A to nikto nejde. Most, prosím, prosím. Tuto keď je niekto a dáte mu tie záda také, to je úplne najviac požitok z hry. To je najväčší požitok z hry. Ale to čo za killy už? Zase. To som posral. Ale to čo tu? Nie, on ma zabil, ja som si ho chcel vychutnať a 98 som mu zobral. No ja som si ho chcel, ako ja som vedel, že má hrozne málo hápok, ja som ho chcel proste slashnúť. Lebo som mu zobral kokos a... Ty kokos, som nečakal, že sa otočí, ježiš, proste som spravil chybu. A ešte on uhral 2 killy už, s 2 hápkami uhral 2 killy a on uhrá ešte aj tento. To bolo jasné ako, no to je argumentý, no. Zmohli sme sa až na homing. No ja som ho uhral, ale mal som ho doraziť normálne. Nič, ja idem na Ačko vyskočiť, bo oni nepôjdu ani. Boha, mňa to hrozne série, ja som to hneď položil zase a... To je trkáč. Ježiš, on tam má ten double kill, ja som ho chcel hrozne. Ty čo je? On ti čo vykempili? Ty vole, to idem cez mid a homing si idem zobrať. Herný obchod, ty vole, kde je hečko? Oh shit. Teraz. Ty vole, čakal som, že sú tu viacerí, nie? Ty vole. 2 HPčka mi to zobralo. No, ale už ma to pustí, alebo nie? Siloperk, čapák. Aj keď uznávam, že hráva s tou brokovkou. Musím aj ja uhrať s tou brokovkou už nejaké killy. 5-2 mám, čo je... Najlepší, boha. Môžem sa volať najlepší? No môžem, očividne, ale... Neviem, ako ma to napadlo. Teraz som úplne nezaletel, dobre. Ani teraz, no ale to je jedno. Idem ávo, chcem kill, ja neviem hrať závom, ale berem si elitky. Ja som s elitkami... Akože mi to zbral... Ja som stlačil 4, ja som debil. Počkaj, tu musím vidieť celú onú mapu. Poď. Vidie, rozhodne vidie, ale ja ho netrafím. Trafil som ho. Čo? Ja som mu dal... No to keby som ho nezabil, tak sa hrozne naseriem, ale... No to by som sa hrozne nasral, ale...
To tak blízko som videl strieľať, som to videl, tuto ako pri tej stene, no ja som čapák, musíte uznať, že toto som neuhral. Poď. Ježiš, on mi úplne... Ja ho mám diglom. On mi tam úplne vošiel do toho výhľadu a to by som mu... Aha, on nám to už tíká, chápem. Ona nám to tíká. To sa volá Rambo Knife, tyhle. No poď. To je trtko, chcel som uhrať oným knifom. Keby som uhral knifom, tak som najlepší. Bože, to vážne, 24 plus 10, to je tu na tomto serveri. 34, bože. $20. No to si fakt za tých $20, to si mohol radšej zabiť ako ho. Sa neoplatí. To za 20, to čo je? Je to už keď je, tak už to za 70, to sa všetci snažia, ale ty kokos. Si radšej zabijem jedného. A pokúsim zabiť, no. Idem si hodiť homing, idem si to vytrapošiť. To čo je? A... Ježiš. Ono je to fankolo. A ono ma to portí. Ja to seriem. Nie, fakt to seriem. To čo je? Ja som si zase neuvedomil, že to fankolo a ona z prvej uhral. Zase som si nemohol uhrať fankolo. Bože, mňa to serie. No nie, ja potom budem hrať ešte do jedného fankola. Ale nie, no, ešte jedno kolo si dám, nie, posledné kolo, ale nie fan, ale normálne klasické kolo. To už idú ho zabiť, no. Ježiš. Dobre, no, idem do toho. Dúfam, neviem, či sa dá kúpiť SKčko, ale ak sa dá kúpiť SKčko. Čo som si tu dal? I lomeno menu, ty vole, alebo čo? Lomeno Furien to bude, hej. Herný obchod. Super knife za 90. Ale to si kúpim ďalšie. Nie, kúpim si to teraz. Mám. Ty vole, fakt jeden. No, dúfam, že... Nie, on ma zabil. Dobre, dúfam, že to mám aj na ďalšie kolo ešte. To je skačko, ako to by bolo dosť trapné. Yes. No teda dúfam, že nemám len ten skin, že to tak nie je trapné. A ty vole, idem do nich, seriem na nich. Vole. Som mohol trafiť. Nie! Dobrá. Homing. Nie, on ma zabije. To bolo easy pre ňu. A nie. Mám jedno hápko, idem zabiť. Mám ho. Čo, veď som ho hitol? Triple kill, proste jedno hápko, ja si idem zahrať teraz skilly. Teraz si zahrám skilly s tým jedným hápkom. Aha. Mal som ho, hrozne som ho mal. A neuhral som. Nevadí, dobre. Uhral som si se skačkom niečo. Zatrapošil som s homingom. Dal som aj nejaké killy, mám 9-4, ten má 24-4 a nechápem, ako to možno mať 24-4. Ananasový Express, to si ja nevšimol, že killuje, ty kokos, nechápem, ako... Vôbec neviem, ako to možno im dodiť knife. Pozeraj. Pozeraj na mňa. Čau. Siloperk, ja vôbec neviem, čo si do mňa skúšal. Jedno HPčko a ja vôbec neviem, čo si do mňa skúšal. Vôbec neviem, čo si do mňa skúšal. Vôbec neviem, ako. Najviac na mňa nemal, ale skúsil si do mňa. Proste je to jedno. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, opäť to bol Furien, no. Neviem či, ale asi vás ten Furien dosť baví, tak neviem, tak... A mňa to tiež baví, takže to asi budem natáčať, no. Vidíme sa v ďalšom videjku, čaute.